Ahojte. Dnes sa spoločne vydáme na cestu do minulosti, aby sme objasnili jeden z najdesivejších a najzáhadnejších príbehov moderných dejín, tragédiu Dyatllovovej výpravy. V dnešnom videu vám predstavím top 10 najväčších záhad, ktoré sprevádzajú tento fascinujúci a mrazivý príbeh. Dyatllovova výprava bola skupina 9 skúsených turistov a študentov z univerzity v meste Sverdlovsk, dnešný Jekaterinburg, ktorí v januári 1959 vyrazili na odvážnu expedíciu cez odľahlú a nehostinnú časť Uralských hôr. Výpravu viedol Igor Dyatlov, 23-ročný ambiciózny líder, ktorý mal skúsenosti s náročnými horskými túrami. Ich cieľom bolo dosiahnuť vrch Otorten, známy svojou náročnosťou, ale výprava sa tam nikdy nedostala. Telá členov boli objavené roztrúsené v snehu s nevysvetliteľnými zraneniami, pričom okolnosti ich smrti dodnes vyvolávajú otázky. Vyšetrovanie tragédie skončilo záverom: neznáma prírodná sila, čo len umocnilo tajomnosť prípadu. Prvá záhada sa týka samotného rozloženia tiel členov výpravy. Pri záchrannej akcii sa ukázalo, že telá boli roztrúsené na rôznych miestach, niektoré blízko stanu, iné až desiatky metrov ďaleko. Najväčším šokom však bolo to, ako boli oblečení. Mnohí členovia mali na sebe len spodnú bielizeň, čo je nepochopiteľné, keď zoberieme do úvahy extrémne mrazy. Zarážajúce je, že niektorí mali oblečené kúsky odevov svojich kolegov, čo naznačuje, že mohol prebiehať boj o prežitie. Záhadou je aj poloha tiel, jedno bolo nájdené v polohe, ako by sa snažilo vyliezť na strom, zatiaľ čo iné boli v hlbokom snehu ďaleko od ostatných. Aké okolnosti ich mohli prinútiť konať takýmto spôsobom? Druhá záhada sa týka samotného stanu. Vyšetrovacie tímy objavili stan s rozrezanou plachtou, pričom zárezy boli urobené zvnútra. To naznačuje, že turisti sa pokúšali uniknúť v obrovskej panike. Prečo nepoužili vchod? Stan bol ich jediným útočiskom pred extrémnym chladom, takže ich rozhodnutie výjsť do mrazivej noci takmer bez oblečenia vyvoláva otázky. Nenašli sa žiadne stopy po nebezpečenstve v blízkosti stanu, ako napríklad známky boja či prítomnosti veľkého zvieraťa. Mohlo ísť o psychologický stav spôsobený neznámou silou alebo javom. Toto rozhodnutie zostáva jednou z najväčších záhad celého prípadu. Niektoré telá vykazovali šokujúce vnútorné zranenia, ktoré boli podľa súdneho lekára porovnateľné so zraneniami spôsobenými vysokým tlakom ako pri dopade automobilu. Najpodivnejšie na tom bolo, že na povrchu kože neboli žiadne známky po náraze, žiadne modriny, škrabance či rezy. Jeden člen mal rozdrvenú lebku, zatiaľ čo iní mali zlomené rebrá. Ako mohlo k takýmto zraneniam dôjsť uprostred divočiny? Mohol byť príčinou nejaký fyzikálny jav, napríklad tlaková vlna alebo seizmická aktivita. V tej oblasti však neboli zaznamenané žiadne zemetrasenia. Táto záhada dodnes nemá jasné vysvetlenie. Jedna z najviac diskutovaných záhad sa týka radioaktivity. Analýzy ukázali, že oblečenie niektorých členov výpravy obsahovalo stopy radioaktívnych látok. To okamžite vyvolalo otázky, odkiaľ tieto látky pochádzali. V oblasti tragédie neboli žiadne zdroje prírodnej radioaktivity. Mohlo ísť o dôsledok vojenských experimentov, ktoré sa tajne uskutočnili v tejto odľahlej časti hôr. Alebo členovia výpravy prišli do kontaktu s niečím, čo nie je dodnes známe. Táto záhada dodnes polarizuje názory odborníkov. V noc tragédie miestni obyvatelia hlásili pozorovanie zvláštnych oranžových svetiel na oblohe. Tieto svetlá boli popísané ako gule pohybujúce sa vo vzduchu nad horskou oblasťou. Niektorí svedkovia tvrdia, že mohli byť spojené s vojenskými experimentmi, napríklad testovaním rakiet alebo zbraní. Iní veria, že mohlo ísť o UFO, neidentifikované lietajúce objekty. Tieto podivné svetlá však nikdy neboli jednoznačne vysvetlené. Mohli byť kľúčom k pochopeniu toho, čo sa v tú noc stalo. Lavína je jednou z najpopulárnejších teórií, ktorá by mohla vysvetliť smrť členov výpravy. Táto hypotéza tvrdí, že lavína zasiahla stan, čo prinútilo turistov utekať v panike. Avšak odborníci poukazujú na to, že na mieste tragédie neboli žiadne typické známky lavíny, ako napríklad zmeny v štruktúre snehu alebo poškodenie vegetácie. Niektorí sa domnievajú, že lavína mohla byť len čiastočná, zatiaľ čo iní túto teóriu úplne odmietajú. Ak lavína nie je odpoveďou, čo mohlo spustiť takúto paniku?
Existujú teórie, že Dyatlowova výprava mohla byť náhodným svedkom tajného vojenského experimentu. Radioaktívne stopy, podivné svetlá na oblohe a náhle ukončenie vyšetrovania naznačujú, že mohlo ísť o testovanie nových zbraní, ako napríklad tlakových bomb alebo rakiet. Mnohé dokumenty o prípade zostali utajené, čo len zvyšuje podozrenia. Mohlo ísť o tragédiu spôsobenú ľudským zásahom, ktorý sa úmyselne skrýva. Legenda o Yetim, záhadnom tvorovi z horských oblastí, ožila po tragédii Dyatlowovej výpravy. Niektorí veria, že skupina mohla naraziť na neznámeho tvora, ktorý spôsobil paniku. Táto teória sa opiera o zvláštnosti prípadu, ako sú rozloženie tiel, neobvyklé zranenia a rozrezaný stan. Je možné, že existuje tvor, ktorý vedci ešte neobjavili? Aj keď neexistujú priame dôkazy, táto teória stále fascinuje mnohých. Vyšetrovanie prípadu bolo ukončené s nejasným záverom, smrť v dôsledku neznámej sily. Mnohé dokumenty sa stratili a záznamy boli utajené. Existujú podozrenia, že úrady úmyselne skrývali dôležité informácie o tragédii. Mohlo ísť o politický tlak, alebo sa vláda snažila zakryť svoje chyby. Bez transparentnosti zostáva vyšetrovanie jedným z najväčších tajomstiev prípadu. Dyatlowova výprava sa stala jedným z najväčších symbolov záhad a nevysvetlených príbehov. Jej odkaz inšpiroval množstvo kníh, dokumentov a filmov, pričom každý nový výskum prináša nové otázky. Dodnes existujú stovky teórií, ale ani jedna neponúka jednoznačné odpovede. Čo si myslíte vy? Bola to prírodná katastrofa, vojenský experiment alebo niečo úplne nepochopiteľné? Toto bola Dyatlowova výprava, fascinujúca a záhadná tragédia, ktorá ma vždy dokáže pohltiť. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a dúfam, že vás tento príbeh zaujal rovnako ako mňa. Sledujte ma pre ďalšie podobné príbehy a záhady. Vidíme sa na budúce.